Úspešnému fungovaniu bejzbalového klubu vďačí Rafael Batista desiatkám ľudí, ktorí nielen organizačne, ale aj finančne podporovali ich činnosť a práve vďaka nim sa mohli prejsť po ich vytúženej ceste za snom. Žiadny úspech ale netrvá večne. Už sme sa ťali uvažovať na výstave bejzbalových ihrisko. Ja som videl na tú perspektívu, ako aj teraz ju vidím. A vlastne môj cieľ nebolo urobiť takúto činnosť, ktorá by bola iba, aby nejaký voľný čas deti nejaké činnosti robili, ale ja som mal už ten cieľ, že tohoto klubu postupne vybudovať, dostať sa do tých ďalších kategórií a vybudovať to ihrisko a rozšírovať ten bejzbol, založiť bejzbolová mládežnícka súčasť týchto okolitých dedín alebo aj tých mest, ako som spomínal, Galant alebo Senes, a organizovať tú takú súťaž, ktorá by bola ľahšejšia, ktorá nemuselo sa cestovať ďaleko, aby tí deti mali tú možnosť trénovať každý deň, aby tá súťaž išla pravidelnejšie. Preto ihrisko sme sa chceli vybudovať a sme ho vybudovali veľmi krásne. To je také miesto, ktoré je aj čo sa týka tá príroda, to seriál je veľmi krásne. Na začiatku sme mali žiakov, tak to tiež si potom postupili ako sa do ďalšie vekové kategórie, tak to už keď boli starší, tak to bola taká deská kategória. S tými, ktorí som začínal, my sme sa dostali aj do mužskej kategórie, my sme hrali súťažné súťaže extralígy už. S nimi už boli takí veľmi talentovaní, napríklad spomínam jedného, Peter Varga, ktorý reprezentoval Slovensko na súťažiach od žiackej kategórie do mužskej kategórie na majstrovstvá Európe vo Švédsku, kde sa súťažnili všetky tých krajín, ktoré sú najvyspelejšie v bejzbole v Európe, napríklad Holandsko, Taliansko, Španielsko. Tak B skupiny, tak Slovensko vyhralo tú súťaž, stali sa majstri Európy a postupili do Ačku. Peter Varga mal na to veľkú zásluhu, ten nás hrať. A napríklad toto je jeho pohár, ktorý dostal, bol vyhodnotený ako najlepší nadhasovateľ celého turnaja. To bolo obrovský pocit. Po 11 rokoch vlastne ten bejzbol sa dostal na takéto pozície, alebo na také úroveň, to potrebovalo rozširovať. A ako som spomínal, nenasiel podporu u tých starostoviach alebo primátor tých mestách, kde som sa obratil s nejakú ponuku, áno. Desiatky detí chytil bejzbal za srdce a niekoľko rokov mali možnosť sa zdokonalovať a nájsť v sebe bejzbalového ducha. A to, že im to skutočne išlo, potvrdilo aj nejedno ocenenie a prvenstvo na súťažiach. Rafael Batista sa preto ani naďalej nevzdáva, túži si splniť svoj sen, ale aj sen v očiach mnohých detí a opäť začať trénovať bejzbal. Vlastne už teraz je to 2 roky, čo nie sú nejaké činnosti, takže ten bejzbal je pozastavený. Neznamená to, že tomu, ako som sa zdal úplne. Jednoducho som pochopil, že na takýto šport sú potrebné financie a tie financie treba sa zabezpečiť. Tak som sa začal rozmýšľať, ako sám vlastne si vytvoriť také podmienky, aby som mal tie financie, aby som sa mohol tomuto bejzbolu naďalej venovať. Podmienky sú lepšie, ako keď sme začínali na začiatku, lebo tieto chlapci, ktorí sa dostali v bejzbolu, tak oni sú tu, aj keď už niektorí pracujú niekde inde, ale keby boli financie, tak to dokážeme ich pozbierať späť. Nemyslím si, že ako povedzme hráči, ale by sa mohli spolu so mnou podielať ako trénovanie novú generáciu. Tí deti stále sú tu, sú na okolí, potrebujú činnosť a tento bejzbol je zaujímavý šport, je to pekný šport, je to šport, ktorý nevznikol včera ni predvčerom, je to veľmi starý, je to veľmi populárny. Tu na Slovensku, aj keď nie je to v televízii, sa neukazuje často, ale
ale u mladých ľudí je povedomí, lebo idú sú filmy, vedia o tohoto bejsbolu. Ja napríklad, keď niekedy v Sensi som na autobusovej zastávke bol, som tam videl nejaké deti, mali bejsbolové palky, rukavice a som sa k nimi ako vyjadril, alebo som ich vyslovil, či trénujú bejsbol, alebo tak se áno, ale som sa opýtal, či majú tréner, či nemajú trénera, tak mi to také ľúto. Je mi to ľúto, že vlastne ten záujem určite od tých deťov boli by radi, keby mali možnosť tento sport praktizovať. Bejsbol, ten som mal rád. Aj teraz som mám rád vlastne, ale sa nedá hrať, lebo nemám ho kde. Nejsú akože teraz žiadne deti, ako chlapci v mojom veku, ktorí by so mnou hrali. Sa tak nehrá.